Ja sa volám Jozef Peštený. Som Salesián, kňaz a pochádzam zo Záhoria. Aký je vzťah k tomuto stredisku? Keby som mal odpovedať, tak je to vlastne stredisko, do ktorého som prišiel po prevrate. Ja som bol vysvetený ako tajne, ako tuto ma vysvetil, v Petržalke ma vysvetil biskup Korec tajne na jeho byte. No a potom v tom 89., keď došiel ten prevrat, tak vtedy také svetlo vzniklo. No a na začiatku roku 90. Ja som prišiel do Petržalky vlastne na Daliborov námestie. Bolo to predvečer sviatku Jána Boska v roku 1990. No a prvá teda svätá omša bola na vigíliu Jána Boska. No a Petržalka vtedy bola označená ako také nejaké zlé miesto, kde bola kriminalita, kde boli drogy a bolo to také socialisticky zanedbané sídlisko. Bolo to vlastne sídlisko bez Boha. Tak bolo stavané ako bez Boha. Ten kostol na Daliborov námestí, ktorý tam ešte teraz stojí, tak vlastne bol plánovaný, že ho zbúrajú. Však je tam ten 12-poschodový vežiak, ktorý je niekoľko metrov od toho kostola, no ale potom teda zásluhou vtedajšieho farára, doslovne pána Andodyho, ktorý mal také dobré vzťahy s ministerstvom, ale s ministerstvami, takže sa to nejako podarilo, že ho nezbúrali. On argumentoval to tým, že bol to vlastne majetok rakúskych minoritov, a tým pádom, že by to bol medzinárodný škandál. Ale tak to sú také detailičky. No, keď sme prišli do Petržalky, tak neprišli som to len sám, ale prišli sme tu viacerí spolubratia. Na prvé, čo bolo, teda čo tu začať robiť. Bolo tu veľa mladých rodín a bolo treba niečo začať rozmýšľať ako ďalej. V začiatku v tých priestoroch, obmedzených priestoroch na Daliborovom v tej fare, tak tam sme začali to prerábať na nejakú takú herňu. Potom sme chodievali na výlety, ale sme stále tú myšlienku nosili v sebe, že treba vybudovať čosi iné, čosi väčšie. A potom som naskytol toto rozostavené stredisko, ktoré je športovo, kultúrno, ešte neviem, aké reštauračné stredisko. Boli tu dve veľké budovy, tak sa nám to nejakým spôsobom Božej prozreteľnosti dostalo tak ako si do vedomia a začali sme to uvažovať ako to. Potom bolo zasadanie, patrilo to vlastne mestu, mestskej rady, mestského zastupiteľstva a tak boli tam v kuloároch také debaty, to nedáme farárom. No a potom, keď bolo hlasovanie, tak vtedy dvaja sa držali hlasovania, ostatní potom zahlasovali, že dáme to Salesianom. Vlastne nám to nedali, ale sme to odkúpili za tú cenu, čo malo mesto tomu dodávateľovi. Ale nebola to malá suma. Na to nám, vlastne sme nemali prostriedky, tak sme zháňali prostriedky, kde sa dalo tu aj v zahraničí, ale najviac na to prispel hlavný predstaviteľ Salesianov. Prvý kontakt s týmto strediskom bol úplne taký, už keď sme začali uvažovať, že by sme to chceli nejakým spôsobom odkúpiť, tak som to tu prišiel obzerať. Bolo to tu oplotené tým takým stavebným plechovým múrom, alebo že to potom. No tak som otvoril dvierka a som tu obchádzal a bola tu jedna taká jednoposchodová bunka, unibobunka, v ktorej boli ešte tí bývalí zamestnanci, ktorí tu chodili vlastne do zamestnania ešte, lebo to už sa nerobilo tu nič. A začal som to obzerať, okrokoval som to, že koľko to má asi, aké to má rozmery a tak. A potom vybehlo na mňa asi 7 alebo 8 tých zamestnancov. A čo tu robíte? No čo tu robím? No chcem to kúpiť. No určite to chcete kúpiť. To chcete tu kradnúť. Ma vypoklonkovali ma, vyhnali ma, vyviedli ma vonka. Viem, že som udišiel, to bol prvý taký zážitok. Tak som povedal, to je asi dobrý znak. Potom, keď sme tu začali teda už s tým volačo robiť, tak boli tu porozbijané okná, sa tu motalo
všelijakých takých bezprizorných mládencov, ktorí tu behali, házali kamene a všelijako. A to, čo tu bolo, tie všelijaké slovná komunikácia, tak to bolo také veľmi zaujímavé. Tak ja som sem prišiel teda 30. januára 1990 na Daliborovo a potom tam som bol do roku, koľko to už bolo, 96., keď sa potom toto otvorilo. No a potom som tu bol do 2001. To je dohromady zhruba 12 rokov, necelých 12 rokov v Petržalke. Potom som odtiaľto odišiel do Michaloviec, na druhý kraj sveta, Slovenska. No a potom som sa ešte bol som v Partizánskom, potom v Šaštíne a potom som sa po tých nejakých 17 rokoch vrátil sem znovu. No keď som sem prišiel, tak také zaujímavé stretnutie s prvými ľuďmi, ktorých som postretával, bolo to, že ja som niektorých tých ľudí poznal ako takých puberťákov, alebo tínedžerov, alebo takýchto. A tým už išli so svojimi deťmi a takto to sa motali. Takže bolo také zaujímavé. Ale tak oni sa už tí ľudia, samozrejme, že vyrástli, zmenili, ja som ich mnohých nepoznal. Niektorí sa ko mňa priznávali. Raz jeden taký blešatý, fuzatý pán tak ma zastaví. Ty ma nechceš poznať, alebo sa nechceš komu priznať? Že už som ťa raz pozdravil, asi mi ozdravil, že si ďalej. Druhýkrát som ťa pozdravil, zase si šiel ďalej. No a teraz sa predstavil. A už potom, keď začal rozprávať takto, tak som spoznal, že to bol jeden, čo chodil na stredkách. Je to moja srdcová záležitosť. Ja sa tu veľmi dobre cítim. Že ja som tu prežil teda v Petržalke, to zrátame dohromady, tak už možno tretinu života, alebo tak nejako, no. 12 rokov a teraz už 10, to je 22 rokov, no. Najsilnejšia spomienka mohla byť s jedným takým puberťákom, som sa dostal nejakého konfliktu. A do takého nie veľkého, ale také sme sa nejako nerozumeli. A začal som ho naháňať. Tu po tom ihrisku. A tak tedy som ešte vládal behať, teraz už nevládzem. A on utekal rýchlo, ale už som ho skoro dobehol, už som ho tak mal na dosah. A vtedy on sa hodil na zem a ja som musel preskočiť. A on sa otočil a utekol naspäť. Čo mi to dalo? Čo mi dalo to srdisko? Čo mohlo dať? No, tu vlastne nejde iba o tú zábavu, alebo o nejaký ten šport, alebo o nejaké tie futbalové tréningy, ale tu ide o spásu duší. A toto naplňa môj život, lebo ja som sa preto stal salesianom a preto kňazom, že som chcel pomáhať mladým, aby boli dobrí ľudia a dobrí kresťania. Aj boli šťastní tu na zemi, aj boli šťastní potom aj raz vo večnosti. A to ma naplňa, lebo viem, že môžem sa spasiť iba tak, keď budem pomáhať spáse druhým. A to sú tí mladí, oni sú zničkou mojho oka. Ja už som teraz starý pán, 73-ročný, ale ja už sa im neviem nejako tak behať s nimi po ihrisku, ale mám ich rád. A toto mi dá, to naplňa aj moju starobu, naplňa takou radosťou. Keď behajú tu po ihrisku, keď ja mám otvorené okno na ihrisko a pozerám ich a tak občas im zakývam, alebo možno niektorí ma zaregistrujú, zakývajú mi. A to už je generácia iná, ako bola vtedy, keď som tu došiel prvýkrát. Ale sú to zase ľudia, ktorí sú dobrí a ktorí majú dušu a záleží mi na ich dobre. Aj boli šťastní, aj potom vo večnosti. Aj tu na zemi a vo večnosti. Už teda tu si sadnem na to schodisko, tam mám stoličku a pozerám ich a tak, no. Toto naplňa môj život. A môžem zodpovedne prehlásiť, že som šťastný Salesian. Som šťastný, že som Salesian a som šťastný, že som aj tu v Petržalke. Ja som pochopil, že má to zmysel byť Salesianom a že mám z toho úžasnú radosť. Ja som tu vlastne jednu generáciu nebol, nejakých 18 rokov som tu nebol, bol som v iných strediskách a som sa vrátil, tak vlastne tí, čo boli vtedy tínedžéri, tí sú už teraz otcovia rodín a tú vieru, ktorú oni majú, odovzdajú svojim deťom a privádzajú sem zase tie. Svoje deti sem privádzajú. A že to pokračuje, to je štafeta. A že to miesto, ktoré tu bolo, teda začína z komunizmu, alebo v tých
80. a 90. rokoch ako plánované, že to bude mesto alebo sídlisko bez Boha, to bude také nejaké komunistické sídlisko, že to vlastne, a potom, že to bola veľká kriminalita, to sa už rozpadlo, to už nie je pravda. Aj keď sú tu iné nebezpečenstva, iné hrozby, a zase táto doba tiež má svoje úskalia, aj tie ťažkosti, ale že tá viera prežije, tá viera v tých ľuďoch prežila, aj prežíva a prenáša sa z generácie na generáciu. Je to oáza radosti a pokoja. Je to oáza, kde sa žije s Bohom. Taký odkaz, ktorý by som mladým, ktorí možno tu aj nechodia, alebo aj ktorí tu chodia, by bol asi takýto, že bez Boha život je prázdny. Bez Boha život stráca zmysel. Ja by som poprial, teda okrem toho, že aby boli tí ľudia, ktorí tu chodia, či už deti, starší, alebo aj starí, aby boli teda šťastní tu na zemi, ale by som aj mal veľkú radosť, aby som aj prijal, že by aj niektorí z tých mladých zatúžili ísť tou cestou, ktorou treba aj ja kráčam. Lebo to dáva zmysel a radosť naozaj viere. Teda viere v Boha. Že to udar, neviem, no ale skúsim to.